Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Prezidentka bude mať dnes posledný prejav vo funkcii. Zajtrajšia inaugurácia prinesie aj dopravné obmedzenia. Česká polícia ukončila vyšetrovanie streleckého útoku na Filozofickej fakulte Univerzity Karlovej z vlaňajšieho decembra. Zajtra väčšinou pekne, na západe ale oblačno, s prehánkami, teplota do 28 stupňov. Piatkové veľké správy majú pre vás Kristýna Laceková a Martina Gner. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Už zajtra bude mať Slovensko nového prezidenta Petra Pellegriniho. Prezidentka Zuzana Čaputová dnes o 15.30 vystúpi so svojím posledným verejným príhovorom vo funkcii. Rozlúčkové podujatie sa uskutoční v prezidentskej záhrade v Bratislave. Peter Pellegrini už avizoval, že chce uradovať aj z regiónov. Do Košíc a Banskej Bystrice chce zavítať viackrát do roka. Chcem väčšinu času tráviť medzi ľuďmi v jednotlivých regiónoch Slovenska a chcem, aby aj ľudia mali čo najväčšie možnosti a najbližší prístup k prezidentskej kancelárii. Preto avizujem už teraz, že budem sa snažiť obnoviť fungovanie prezidentskej kancelárie v Banskej Bystrici. Pellegrini sa ujme prezidentského úradu na slávnostnej inaugurácii. Zajtra konať sa bude v priestoroch Slovenskej filharmónie v Bratislave. Premiér Robert Fico na inauguráciu nepríde. Potvrdil to úrad vlády, informoval portál TVNoviny.sk s tým, že predseda vlády v týchto dňoch venuje maximálnu pozornosť rehabilitácii. Inaugurácia prinesie v Bratislave aj dopravné obmedzenia. Polícia pripomína, že pri redute a okolí bude vylúčená všetka doprava od 7 do 13.30. Staromestská ulica bude obojsmerne uzavretá od 12.30 do 15.30 od mosta SMP po Hodžovo námestie, a to pre všetku dopravu. Obmedzenie cestnej premávky bude aj v okolí mohyly generála Milana Rastislava Štefánika v čase od 16.00 do 17.00 a v okolí hradu Devín v čase od 16.30 do 17.30. Peter Pellegrini hneď v pondelok zastúpi premiéra Roberta Fica na neformálnom stretnutí lídrov Európskej únie v Bruseli. Na zasadnutí budú lídri diskutovať o obsadení hlavných funkcií v inštitúciách Európskej únie. Prvá oficiálna zahraničná cesta Pellegriniho vo funkcii prezidenta povedie tradične do Českej republiky. Uskutoční sa 26. júna. Opozícia na čele s Osaskou iniciovala zvolanie mimoriadneho rokovania výboru pre kultúru a médiá. Chce na ňom diskutovať o aktuálnej situácii v RTVS. Predseda výboru Roman Michelko potvrdil, že mimoriadne rokovanie v zmysle rokovacieho poriadku zvolá. Malo by sa konať na budúci týždeň. Tomáš Salaj z SAS oznámil, že na rokovanie chcú pozvať generálneho riaditeľa RTVS Ľuboša Machaja a aj členov štrajkového výboru a ministerku kultúry Martinu Šimkovičovú. Únia miest Slovenska opätovne odmietla návrh novely zákona o financovaní materských škôl v aktuálnom znení. V piatok rokovala s ministrom školstva Tomášom Druckerom, hovorkyňa únie Daniela Piršelová. Trváme na tom, že pokiaľ nebudeme poznať konkrétny vplyv na rozpočty našich miest, návrh v aktuálnej podobe nemôžeme podporiť. Vítame záujem ministra školstva pokračovať v rokovaní a hľadaní vzájomného kompromisu. Veríme, že k tomu prispeje aj zriadenie expertnej pracovnej skupiny, ktorá sa bude venovať práve analýze potrebných dát a vplyvu na rozpočty našich miest. Ministerstvo školstva chce ponovom financovať materské školy a školské kluby detí zo štátneho rozpočtu. Na teraz sú financované z daní príjmu fyzických osôb. Jeden zamestnanec na širokú tému mládeže nie je na ministerstve školstva postačujúci. Bol to však výsledok rozhodnutia bývalého vedenia ministerstva, kedy sa stratégia mládeže tvorila. Rezort tak reagoval na zistenia Najvyššieho kontrolného úradu, ktoré sa týkajú stratégie Slovenska pre mládež na roky 2021 až 2028. V tomto období bol tvorbou stratégie poverený vtedajší generálny riaditeľ Juventy. V rovnakom období bol zrušený odbor mládeže. NKÚ upozornil na to, že štát nezvláda strategickú prácu s mládežou. Národní kontrolóri poukázali na to, že proces prípravy, tvorby a implementácie stratégie mládeže nebol nastavený správne. Opozičné progresívne Slovensko navrhuje zvýšenie odvodovej odpočítateľnej položky pre študentov a dôchodcov, hovorí poslankyňa Simona Petrík. Ide z našej strany o dlhodobé, poriadne prepočítané, udržateľné a fiškálne zodpovedné riešenie, keďže zvyšovanie tejto odvodovej odpočítateľnej položky bude postupné a chceme ho naviazať na rast priemernej mzdy. Každý rok sa teda bude valorizovať alebo ak chcete zvyšovať.
Odvodová odpočítateľná položka by mala byť vo výške 20% z priemernej mzdy. Návrh novely zákona o sociálnom poistení bude prerokovaný na aktuálnej schôdzi. V súčasnosti je brigádnik oslobodený od odvodov pri príjme do 200 eur. Podľa návrhu by bola v budúcom roku 286 eur a potom by sa mala meniť podľa vývoja priemernej mzdy. Podľa neho príjmy študentov a dôchodcov by sa tak zvýšili rovnako, ako sa zvyšujú príjmy ostatných občanov. S podobným návrhom prišlo aj KDH, ktoré chce zvýšiť odvodovú odpočítateľnú položku z 200 na 350 eur. V ich návrhu ide o jednorázové zvýšenie, kde nepočítajú s valorizáciou. Slovenské a rakúske záchranky by mali v prihraničnom území spolupracovať. Cieľom je zabezpečiť v daných oblastiach čo najlepšiu dostupnosť zdravotnej starostlivosti. O spolupráci podpísali obe krajiny rámcovú zmluvu. Schváliť ju má ešte parlament a ratifikovať prezident. Slovenské záchranky by v prípade potreby a za presne definovaných podmienok zasahovali v Rakúsku a rakúske záchranky zase na Slovensku. Cezhraničná spolupráca s Rakúskom je síce historicky prvou zmluvou tohto charakteru, ale v súčasnosti sa pripravuje obdobná zmluva v oblasti záchranných služieb aj s Českom. Regionálna veterinárna a potravinová správa Levice nariadila zákaz vstupu do poľovných revírov v regióne. Zákaz platí v katastrálnych územiach obcí Žemberovce, Krškany, Levice, Čankov, Brhlovce, Bory, Domadice, Hontianske, Trstiany, Drženice a Bátovce. Dôvodom je africký mor ošípaných u diviačej zvery v regióne. Už koncom mája ho tam potvrdili v katastri obcí Podlužany, Hontianske, Trstiany a Pukanec. Česká polícia ukončila vyšetrovanie streleckého útoku na Filozofickej fakulte Univerzity Karlovej z vlanejšieho decembra. Všetkým poškodeným začala od piatku rozosielať uznesenie k prípadu. Kým ich nedoručí všetkým, nebude poskytovať ďalšie informácie. Kriminalisti podľa zistení servera Seznam správy dospeli k tomu, že vrah bol osamelým útočníkom a jeho čin bol namierený proti celej spoločnosti, ktorou sa cítil nepochopený a chcel sa tak zviditeľniť. Nikto ho neradikalizoval a netrpel ani psychickou chorobou, pre ktorú by si svoje konanie neuvedomoval. Pripomeňme, že 21. decembra zastrelil študent fakulty 13 ľudí a jedna osoba neskôr zomrela v nemocnici. Útočník sa následne zastrelil. Krátko pred masakrom zastrelil v obci Hostouň svojho otca a približne týždeň predtým náhodného muža s dieťaťom v Klanovickom lese na okraji Prahy. Ruský prezident Vladimír Putin povedal, že Rusko zastaví paľbu a začne mierové rokovania v prípade, ak sa Ukrajina vzdá svojich ambícií o členstvo v NATO a stiahne svojich vojakov zo štyroch ukrajinských oblastí, na ktoré si Moskva nárokuje. Putin vyhlásil, že doslova v tej minúte zastaví paľbu a začnú sa rokovania. Ruský prezident je podľa svojich slov pripravený zaručiť bezpečný odchod ukrajinských vojakov s cieľom umožniť ich stiahnutie. Cez víkend sa vo Švajčiarsku uskutoční mierová konferencia o Ukrajine. Účasť potvrdilo viac než 90 krajín a organizácií. Rusko však pozvané nebolo. Dnes sa začína Európsky futbalový sviatok. Majstrovstva otvorí zápas medzi Nemeckom a Škótskom o 9:00 večer. Slovenskí Sokoli sa predstavia prvýkrát na šampionáte proti Belgicku v pondelok o 18:00. Trénerovi slovenských hokejbalistov Milanovi Rampáčkovi narobili vrásky pred odchodom na majstrovstvá sveta zranenia viacerých hráčov, no napriek tomu pôjdu Slováci na šampionát do Švajčiarska, ktorý sa koná od 21. do 29. júna, opäť v úlohe ašpirantov na titul. V kádri žien je opäť aj Nela Lopušanová, 16-ročná útočníčka by mala patriť medzi ťahuňky výberu trénera Mariana Hambálka. Počasie. V noci sa ochladí na 13 až 8 v údoliach do 3 stupňov. Zajtra bude slnečno, podvečer bude na západe oblačno a miestami tam treba počítať aj s prehánkami či búrkami. Teplota vystúpi na 23 až 28 stupňov, na Orave a pod Tatrami okolo 21. Veľké správy pre vás pripravili Martina Gner a Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.